Hovorili nám poľovníci, že keď boli na predsilvestrovskej polovačke 28. či 9. decembra, tak videli, že im vylietali krdle 30-40 kusové jarabíc. Keď na nejakej medzi na tých našich biopásoch, tak si tu nafotíte neuveriteľné veci, ako obrovské množstvo hlavne dravého hmyzu. A preto asi si myslím, že postupne sme zistili, že tie škody od nejakého hmyzu na tých porastoch nie sú veľké, pretože keď prestanete používať insekticídy, tak sa namnožia predátory a tým pádom decimujú alebo teda udržujú tých škodcov v nejakej rovnováhe. Príroda, do ktorej nezasahujeme, sa postupne dostane do rovnováhy takej, že teda je dostatok aj tých, ktorí tými škodcami sa živia. To je taká jeden z významných odkazov toho regeneratívneho poľnohospodárstva, že nechajme prírodu na pokoji, respektíve neubližujme jej viac, než je nutné. Vtedy sa vlastne obnovia tie evolučné procesy a začne všetko fungovať veľmi podobne, jak v lokalitách, kde človek nehospodári na nejakej prírodzenej lúke. Aj tá skladba tých živých organizmov vlastne sa začne veľmi podobať na tých plochách, kde hospodárime, ktoré sú ekonomicky hospodársky využívané, s tými, ktoré nie sú hospodársky využívané.